Dobrý deň. Moje meno je zároveň značka. Je to značka odevná, ktorá sa tu nachádza na Slovensku, ale v podstate aj v zahraničí už 14 rokov. A ja by som sa chcela opýtať teraz vás, koľký z vás máte dnes na sebe niečo od slovenského dizajnera alebo značky, výrobcu? Koľko vás je? OK. Takže myslím si, že rok dozadu možno by sa nezdvihla žiadna ruka. A keď požiadame organizátorov, že sa to budú pýtať každým rokom, tak verím tomu, že za také 2-3 roky vás bude oveľa, oveľa viacej. A ako sa dopracovať k tomuto stavu? Povedala by som, že jednou z tých možností môže byť aj tá moja cesta. A keď som rozmýšľala nad tým, že čo je vlastne esenciou tej mojej profesionálnej cesty, čo vlastne spája to, čo robím, tak v zásade najdôležitejším výrazom, najdôležitejším slovom, tou esenciou práve bola príležitosť. Príležitosti som dostala, myslím si, že neskutočne veľa. Druhá vec je, že som posadnutá ich využívaním a snažila som sa ich využiť tak, ako som v tej chvíli najlepšie vedela. Ono na to, aby tá príležitosť fungovala, tak v podstate je dôležité urobiť prvý krok. A môjim prvým krokom bol pletací stroj do pleta zo 60. rokov, čo bol zámer. Vyzeral takto. A moje prvé veci vyzerali adekvátne tomu. Takže som si povedala, dobre, tak to bude v tom, že jak ten stroj vyzerá, tak som ho celý rozobrala, všetky ihly, všetko, čo tam bolo, proste dala som preč, vyčistila, až ho poskladám naspäť. No ale to som sa teda krúto mýlila, to proste nešlo. Po 4 hodinách som sa prvýkrát od jedu vážne rozrevala, že som proste tam bolila nad tým strojom, že ako čo ja s tým budem robiť. No ale dala som mu príležitosť a medzi tým som urobila ďalších veľa, veľa krokov na to, aby som sa posunula ďalej a v podstate ďalšie veci, tie prvé som ani teda neodfotila, to by som sa ani náhodou netrúfla, ďalšie veci už vyzerali takto. Je to, medzi tým je veľmi veľa dní, veľmi veľa krokov, veľmi veľa riadkov upletených. Je to naozaj, by som povedala, také veľmi zaujímavé obdobie mojho života, kedy vlastne robila som kolekcie, ktoré mali nejaký zmysel, mali zmysel pre mňa, mali zmysel pre ľudí, ktorí to robili. S tými kolekciami sme sa nám podarilo dostať do Tokia, do Anglicka, do Saudskej Arábii. Predávali sme v Holandsku, v Amsterdame, vo Vancouveri, vo Viedni a tak ďalej. To sú také malé ukážky kolekcie, ktoré vlastne robíme. Podotýkam, že všetko je vlastne vyrábané na Slovensku. A počas tejto mojej vlastne cesty pri tvorbe kolekcií, pri prezentácii tých kolekcií neustále som sa stretávala s tým, že prichádzali nové príležitosti, že vlastne z jednej sa vytvorila nejaká ďalšia idea, proste stále bolo niečo nové, ktoré ma nútilo jednak zarobiť na to, aby som mohla urobiť ďalšiu kolekciu, ale na druhej strane ma nútilo sa zamyslieť novým spôsobom nad tým, ako to urobiť a nezlaknúť sa neznámeho. Jednou z tých príležitostí, ktoré som dostala práve ako veľká neznáma, bola realizácia olympijskej kolekcie v roku 2010 do Vancouveru. A táto príležitosť mi ukázala jednak, ako sa to dá zrealizovať a na druhej strane mi ukazovala, ako žalostne my na Slovensku míňame potenciál dizajnérov, pretože ľudia, ktorí rozhodujú o tom, ako prezentovať dizajn a kde, a tých príležitostí nie je tak veľa, tak tí ľudia nevedia a nemajú ani to chcenie, aby vlastne podporili našu, v podstate jednu z najlepších možných prezentácií v rámci dizajnu vo svete. Takže naučila som sa, ako to funguje pri verejných obstarávaniach, naučila som sa, ako to funguje v priemysle, ale na druhej strane táto kolekcia dala príležitosť aj krajčírkam napríklad, ktoré to realizovali, čiže už len ísť s nimi merať našich hokejistov bol zážitok, oni sa na to pripravovali horšie, ako na svoju svadbu vlastnú. Takže keď prišiel chárať, tri omdleli, hovorím, tak štvrtá, poďte teda merať, lebo teda akože nedá sa ináč. Ale každopádne tá motivácia toho, že videli reálne, že sa niečo naozaj realizuje, bola pre nich taká, že ten výkon ich v podstate sa zvýšil o veľa, veľa percent, pretože oni by boli schopní robiť noci dní, len aby sa urobila tá kolekcia. A to šťastie, ktoré prežívali pri tom, že
že videliť svoj výsledok niekde vo Vancouveri, vo svete, bol pre nich nezaplatiteľný. A to je práve to, čo chýba tej produkcii a nášmu textilnému priemyslu, to spojenie s dizajnom a s takouto realitou. To je vlastne, teraz vidíte tu ukážky tej kolekcie. Medzi tým vlastne prebiehali rôzne komunikácie s médiami, dostali sme sa do rôznych médií, niektoré vám neprinesú vôbec nič, niektoré vám prinesú zbytok v podstate vášho času, že teda ho venujete tým novinárom, niektoré zase vás posunú veľmi dopredu, čiže v podstate nedá sa to selektovať, že teraz toto urobím, toto neurobím, lebo vlastne nikdy neviete. A počas tejto svojej cesty, pri týchto príležitostiach, som realizovala projekty, ktoré by sa mohli vnímať ako kroky späť. Ako napríklad sme skoro 2 roky pracovali na tom, že som dostala ponuku prebrať nemeckú značku Sonia Maron. A v podstate to na bizarnom dôvode padlo celé, že som robila kolekciu pre Sky Europe, ktoré teda padli úplne celé. Že sme robili rôzne prehliadky lokálneho typu, že sme precestovali skoro celý svet, niekde sa to podarilo, niekde nie. V podstate tam, kde sa to podarilo, je možno nejaké 2% z celej tej námahy. Alebo mohla byť prekážka moja rodina v rámci využívania príležitostí. Ale ja to tak nevnímam, lebo si myslím, že funguje princíp mávnutia motýlieho krídla a funguje si myslím, že veľmi dokonale. A v podstate toto všetko, čo som teraz ja prežívala, vyústilo do toho, že som vyhrala cenu Young Creative Entrepreneur, ktorá mala vlastne výborný výsledok, a to je to, že som nevyhrala žiadnu medailu, ale sme išli do Londýna, kde sme sa stretli s inými víťazmi z iných krajín. A keď som už videla to, čo som vlastne cítila celé tie roky počas toho môjho cestovania, keď som videla, že aj Ghana má Fashion Council, aj Nigéria má Fashion Council, oni sa ma pýtali, kde máte nejakú platformu, kde sa dozvieme o vašich dizajnerov, veď ste zaujímavá krajina. Hovorím, tak ja to asi snáď budem musieť akože naozaj urobiť. Takže v podstate som sa vrátila odtiaľ a v roku 2011, za pár dní na to, som urobila to, čo som vlastne len tušila celý čas, že potrebujeme. A je to, že sme vlastne spolu založili Slovak Fashion Council. Nezaložila som ho sama, požiadala som ľudí okolo, pretože Slovak Fashion Council má za cieľ všetko to, čo som robila doteraz, presunúť vlastne od jedného k mnohým. Čiže od supportu mojej značky prejsť ku podpore značiek takmer všetkých na Slovensku, ktoré majú o to samozrejme záujem a ktoré majú ten potenciál. A tým pádom niečo, čo ja tu staviam na vode, tak vlastne sa dá postaviť najprv tá platforma, tá pevná, a potom sa dá vlastne na tom vybudovať oveľa viacej. A nebude to jedna značka, ktorá bude rôzne po svete, ale môže nás byť viacej. Čiže to, že som vedela zúročiť tie moje ťažko získané skúsenosti a teda častokrát aj dlho, aj draho, tak v podstate ma posúvalo ďalej. A tým pádom tento Slovak Fashion Council, ktorý sme založili, začal fungovať a funguje na troch pilieroch. Prvý pilier je komunikácia medzi dizajnermi, druhý pilier je textilná výroba, čiže keď je dizajner, keď komunikuje, keď je vzdelaný, tak vlastne dostane zákazku, ktorú posunie ďalej do textilnej výroby, väčšinou lokálnej, ktorá sa tým samozrejme oživí a vôbec proste môže reálne fungovať. A tretím pilierom je veľkoobchod, maloobchod. Keď si ľudia kúpia ten tovar, ktorý kvalitne vyrobila lokálna fabrika, ktorý kvalitne nadizajnoval dizajner, zase sa mu vrátia tie financie a dizajneri sú hot, majú takú diagnózu, že zás to len vrazia do tých látok a zase proste tvoria ďalej. Ale ono to všetko má takú samozrejme svoju pridanú hodnotu, čo vám asi teda nemusím nikomu hovoriť, myslím, že to všetci Romu rozumieme. No a zistili sme, že to veľmi dobre funguje, že ľudia naozaj potrebujú u nás vzdelávanie. Takže v podstate boli sme so Slovak Fashion Councilom v Pekingu, v Londýne, robíme rôzne konferencie, napríklad Are You Ready, kde dávame možnosť dizajnerom prezentovať sa pred zahraničnými hostiami. Poriadame množstvo výstav, ale nerobíme to tak iba výstavu pre výstavu, robíme to vždy s tým, že chceme nejaký výsledok, chceme vidieť reálnu možnosť dizajnera predať. Chceme vidieť reálny vzťah jeho s bajerom. Chceme vidieť to, že má výsledok taký, že nielen je to nejaká prehliadka a za 3 dní to akože nikto nevie, akurát dizajner, že má mínus na účte, ale že proste ho to posúva ďalej. Takže všetky tieto aktivity, ktoré robíme, v podstate smerujú k tomu jednému cieľu. Takže tie skúsenosti, ktoré som mala, v podstate pretavujeme do tohto.
A zároveň tie príležitosti sú aj o tom, že dizajneri môžu ísť von, môžu sa ukázať, čo vedia, ale na druhej strane o nich potrebujú aj doma. Takže jedným z ďalších projektov, do ktorého som sa dostala vlastne veľmi logickým spôsobom, bol projekt Kontakt a teraz už aj projekt Šavko, ktoré vlastne poskytujú príležitosť na prezentáciu a predaj a celkovo na komunikáciu dizajnerov s okolím. Tu napríklad vidíte, že teda tu vidíte, že sú tam stoličky z fabriky, ktorá mi vyrábala tie úpletové odevy, ktoré ste videli na začiatku a tá fabrika bohužiaľ už neexistuje. A tak dostali tie stoličky aspoň príležitosť v kontakte, kde teda ich denne vidím a vždy si na to spomeniem a verím, že raz budú mať ten svoj správny čas a správne použitie. Poskytujeme príležitosti v rámci design shopu, čiže Slovak Fashion Council pomáha dizajnerom tie veci predávať, vytvára rôzne príležitosti, napríklad na Pohode sme dostali možnosť, takže tie značky sú targetované tak, aby ich ľudia, návštevníci mohli kúpiť. Ale na druhej strane je tu aj projekt Šavko, ktorý je v Bratislave a vytvára vlastne nové miesto na mape, vytvára niečo, čo v Bratislave a môže to byť kľudne aj inde, aj vo vašom meste, aj v Trenčine, kde vlastne ešte to nebolo, že jednoducho veľmi rýchla, jednoduchá architektúra za reálny nájom, ktorý si dizajner môže dovoliť a ten tam potom predáva tie svoje produkty a tým, že ich predá, vlastne ho posunie ďalej. Dostali sme sa týmto spôsobom až do Vogue a do zaujímavých médií, ktoré nás takisto posúvali ďalej v rámci využívania týchto príležitostí. Čiže môžeme to spraviť chybu, využiť príležitosť, ale zároveň ju aj nemusíme. A ja osobne si myslím, že aj keby sme ju spravili, je to stále iba krok ďalej, je to stále niečo, čo nám vlastne využije tú energiu toho mávnutia motýlieho krídla, lebo aj to všetko zlé sa stane niečím dobrým. Tu je projekt, ktorý vznikol tak, že pôvodná myšlienka bola, aby som ja realizovala odev pre prvú dámu na inauguráciu, ale je to od toho jednoho k mnohým. To znamená, že sme si sadli a som vysvetlila pani Kiskovej, že tá energia, ktorú do toho teraz dáme, môže byť oveľa výraznejšia, keď si prizveme k sebe ďalších dizajnerov, keď spravíme spoločne projekt, ktorý bude takým inauguračným projektom, že vlastne ju kompletne oblečieme a všetko vlastne bude od slovenských dizajnerov. A ten projekt, myslím si, tento dopadol veľmi dobre, aj keď teda fakt nám nebolo všetko jedno. A jeden z odevov robila Zlatica Hubertová, ktorá, ak ju poznáte, tak ona tak typicky robí, že donesie taký štvoruholník a ten akože položí na tú dámu a tá tam akože odpadne, lebo že to je vrece, že čo s tým. A tak ja som odpadávala tiež, lebo teraz, že tak ako toto a teda nakoniec to Zlatica urobila famózne, takže aj to boli veci, kedy aj všetci sa učíme, že vlastne treba dôverovať druhým ľuďom, treba im dať tú príležitosť. Pretože ja si myslím, že vytváranie príležitostí pri kreatívnych ľuďoch vlastne vždy iba tie príležitosti násobí, že keď máte nejakú ideu, rozprávate sa s niekým, koho názor vám je blízky, alebo aj nemusí, ale môže byť inšpiratívny, tak vám zase turbuje ten mozog, že a už vymýšľate ďalšie a ďalšie príležitosti. A čím viacej máme tých príležitostí, tak tým pádom vlastne zvyšujeme šance na kvalitné využitie tých príležitostí. A myslím si, že kvalitné využitie príležitostí pomáha vlastne našej spoločnosti ako takej. Ďakujem.